dokáže výzvu zovrieť v peste. Páni, prosím vás, 5 skvelých mien, skutočne jedno lepšie než druhé, ale je mi ľúto, maximum 3. V kategórii Rock Pop Jazz sú nominovaní Igor Timko. Má hlavnú zásluhu na formovaní osobitého štýlu skupiny No Name. Žiarivým dokladom tejto hodnoty je aj album S láskou, ktorý bol v roku 2016 ocenený cenou SOZA za najúspešnejší album roka. Definícia nášho úspechu je určite tá, že nám záleží aj na tom, na čom iným nie. Juraj Bartoš, vynikajúci hráč na trúbku a aranžér, v roku 2016 absolvoval so svojím orchestrom Bratislava Hot Serenaders dva úspešné zahraničné zájazdy vo Veľkej Británii a Rusku, kde ojedinelým spôsobom propagoval slovenskú tradičnú populárnu hudbu, ktorú vytvorili jej zakladatelia. Hudba je veľká emócia a naozaj jeden velikán povedal, že je to najväčšia filozofia sveta. Bol to Beethoven. A Celeste Buckingham, predstaviteľka najmladšej generácie slovenskej modernej populárnej hudby. V roku 2016 jej pieseň Crushing My Fairy Tale bodovala v americkom rebríčku Billboard Chart 10 týždňov, čo sa dovtedy nikomu zo Slovenska čieh nepodarilo. A že by ma to zmenilo, tak to asi nie. Ale veľmi ma to potešilo a prekvapilo. Na Slovensko nikdy nezabudnem určite. Vždy to bude môj domov, že to bude moja kultúra.